A jeden z najdôležitejších ľudí novembra 89, dámy a páni, pán Fedor Gal. My sme si takto dovolili do programu zakomponovať aj vás, Belo, keďže ste nám s Matušom pred touto akciou povedali, že je to v našich rukách a keďže my dvaja sme už po novembrové deti, nám netreba dvakrát hovoriť, že si môžeme robiť, čo chceme. Tak sme si teda aj urobili. Verím, že sa zapojíte do tejto diskusie, že sa budete dobre cítiť a myslím si, že vaše miesto je tu patričné, pretože ste zorganizovali nádhernú a hodnotnú akciu. Matúš, poprosím ťa, predstav nám bližšie dnešných hostí. Dobrý večer, drahí priatelia, teším sa, že ste naozaj toľko prišli. A tiež by som vás rád privítal ako aj našich vzácnych hostí. A Belo bol predstavený ako jeden z ľudí, ktorí spoluorganizovali november v Rožňave. Publicista, politológ a jeden zo zakladajúcich členov aj tu v okrese VPN-ky. Pán Rastislav Káčer, politický analytik, diplomat, veľvyslanec, bývalý veľvyslanec v USA v Maďarsku a čestný predseda organizácie GLOBS. Dúfam, že sme to trafili. Ďakujem pekne. A Fedor Gal, sociológ, politik, publicista a pre nás mnohých jeden z najdôležitejších ľudí novembra 89. Takéto povinné kolo informácií máme za sebou a keďže mám slovo, tak ho hneď aj využijem na prvú otázku rozbehovú. Drahí naši vzácni hostia, zvykne sa, keď sa ľudia stretnú, opýtať, ako sa máte. Trošku to zmodifikujem a opýtam sa vás a nás aj všetkých, ako sa máme? Ako sa máme 30 rokov po novembri 89? Každý inak. Vy osobne sa máte ako? Striedavo oblačno. Niekedy ja som zvyknutý stáť, aby aj tam tí vzadu vidíte. Nech zvihnú ruku tí, ktorí si myslia, že život je prechádzka ružovou záhradou. Nie. Ale mám obrovskú radosť za svojich vnúčat. Som relatívne spokojný so svojimi deťmi. A všetko, čo mi vadí na mojom osobnom živote, som si spôsobil sám. To znamená, že ja skutočne necítim ani minútu posledných 30 rokov, aby som frflal na nebesia alebo na nejakú temnú, neznámu, silnú ruku, ktorá mi šprtá do života. A takto je to dobré. Takto je to fajn, takto mi to vyhovuje. To je veľmi pozitívny pocit. A vo všeobecnosti... Ešte sa nemám ten mikrofón odložiť. Ako myslíte? Ja som ešte chcela doplniť tú otázku o taký možno všeobecnejší pocit. Aký máte dojem z toho, ako sa máme my ako spoločnosť? Jasne. Ako sa máme my ako krajina? Jasne. A ktorú myslíte teraz? Ja žijem v Čechách. Ja som sa vysťahoval do Českej republiky v podstate v deň, keď sa rozpadlo Československo. V ten deň. Ja mám rád jedného pána veľmi múdreho, ktorý tvrdil, že vlast si človek nosí v srdci a dokonca povedal, že ten duch doby je treba vnímať ako vlast ľudí. Keby som sa prejavil teraz na chvíľočku ako sociológ, tak poviem, že podľa všetkých sociologických výskumov je významne nadpolovičná väčšina občanov Českej a Slovenskej republiky spokojná s tým, ako žijú po novembri 89. Významná väčšina.
A čo ma niekedy tak ako mierne prekvapí, ale ani ale veľmi mierne, pretože poznám aj Slovensko, aj Čechy, tak na Slovensku je spokojných ľudí menej. Je ich významne nadpolovičná väčšina, ich menej ako v Českej republike. Menej ako v Českej republike. Toto je teda prvé moje konštatovanie. Druhé moje konštatovanie je, že výrazne spokojnejšie sú mladí ľudia ako moja generácia. Hej. Významne spokojnejšie sú mladí ľudia ako moja generácia. Tretie moje konštatovanie je, že sa stále častejšie stretávam s mladými ľuďmi, ktorí nemajú potuchy o tom, čo to bolo pred 31, 2, 3, 4 rokmi. Dokonca, že ja behám po školách a často som v kontakte s, aj na základnej školy, aj na gymnáziách, chodím debatovať. A keď im poviem, že som sa narodil v Československu, oni nevedia už, o čom to hovorím. Keď som povedal, že hlavne, keď hovorím, že hlavné mesto sme mali Prahu, nevedia, o čom hovorím. Keď im hovorím, že som prvýkrát v živote vycestoval v roku 1990 za hranice. Moja vnúčka hovorí lepšie anglicky ako ja. A proste oni nevedia, čo to je. V živote sa nedotkli neslobody táto generácia. Nedotkli sa. Z tohoto hľadiska sú šťastní. Ale tí ľudia, ktorí sa neslobody v živote dotkli, tak nie všetci, mnohí cítia krehkosť toho, čo je sloboda. Vedia, že to môžeme stratiť zo dňa na deň. Vedia, že za to treba platiť za slobodu. To tí mladí nevedia. A niekedy mi to je naháňa hrôzu. Oprávnenie? Absolútne oprávnenie, to som rád. No, takže... Zdesíte aj škaredé slovo? Ja som mal... A nevadí, že toľko hovorím. Keď je od vás. Ja som mal už od januára 2019 krče v žalúdku z novembra 2019. Pretože bytostne, ja som taký trošku anarchoidný človek a nemám rád také oficiality, kravaty, saka, kladenie vencov, napriek tomu, že som položil kytičku teraz pred chvíľkou a takéto veci. A začal som už v januári vlastne pracovať na takom projekte knižky a sérii video, report, rozhovorov, kde rôzni ľudia, polovicu z nich som v živote predtým ani nepoznal, rozprávali o tom, ako sa im žilo posledných 30 rokov. A sú to neuveriteľné príbehy a ten môj záver osobný je, že keď stretnem človeka, ktorý mi chce povedať, že on vie, o čom bol november, tak ja kúkam, kde sú dvere, aby som zmizol. Pretože my sme prežili 15 miliónov novembrov. Každý život bol iný. Ale nenájdete jedného jediného človeka, ktorý by vám povedal, že ten november 89 významne nezasiahol do jeho života. A teraz vynechám znamienko, plus alebo mínus. Nie je jediný. A keď som hovoril o tých mladých, tak mal som v tej partii tých autorov, tej knižky, ktorá sa volá Mojich 30 rokov a vyšla, myslím, vo februári alebo v marci. Jednoho mladého človeka, ktorý sa narodil v roku 1990, volá sa Jakub Pole. Je to Bystričan, je to rocker, je to investigatívny novinár a bol tam aj organizátor tých akcií Zaslušné Slovensko. A on tú svoju časť tej knihy nazval Dojebaná generácia. To je to škaredé slovo. Hej. A mňa strašne zaujímalo doprčiť Jakub. A jak si prišiel na to, že vy ste dojebaná generácia? A on hovoril, vy ste do nás premietli všetky svoje neukojené ambície. Vy ste nemohli študovať, chceli ste byť doktori, ty, Jakub, bež na medicínu. Vy ste neovládali jazyky, ty sa uč španielsky, anglicky, francúzsky.
Vy ste nemohli robiť kariéry, vy musíte urobiť kariéru. Vy ste nemali prachy, ty buď bohatý. A týmto ste z nás vyrobili takú poloinvalidnú generáciu. A preto to nazval tú svoju kapitolu takto. A mohol by som mu povedať, Jaku, keby si organizoval pred rokom 89 manifestácie v Banskej Bystrici, ako sú tie, ktoré organizuješ teraz, a keby si bol líder a frontman rockovej skupiny, hrali by ste to, čo hrajete teraz, a tak ďalej, a tak ďalej. Ale sme výborní kamoši. Už som hovoril dosť veľa, ne? Však na to ste tu prišli. Ale že dvaja, ne? Mlčali, že sme toto by bolo dobré. Takže, môže to byť úplne také. Pán Káček, ako sa máme? Rozdelím to do dvoch. Ako sa mám, ako sa máme. Mám sa dobre a na tento víkend som sa veľmi tešil, Belo mi poslal a viete, hovoria, že Facebook, virtuálna vec, ľudia žijú v bubline. On je môj Facebookový kamarát a poznám ma cez Facebook. A z Facebookových kamarátstiev vzniklo veľmi reálne priateľstvo, nielen preto, že sme si názorovo blízki ľudia. A vznikla z toho aj táto skvelá akcia. Musím povedať, že to Maroko som veľmi rád obetoval za tento krásny víkend, na ktorý som sa veľmi tešil, chcel som sem veľmi prísť. Aj kvôli skvelej spoločnosti, aj kvôli skvelým tým, ktorí ma tu pozvali, aj kvôli skvelej spoločnosti, ktorá ma sprevádza, aj kvôli vízii pekného víkendu v Rožňave a Levoči. A teraz chcem prejsť tomu, ako sa máme, pretože pred 30 rokmi som v tomto regióne, presne keď to pozrieme na tento víkend, na 30 rokov dozadu, bol prvýkrát vypustený z prešovských kasární, pretože som bol červený baret prieskumného praporu na základnej vojenskej službe, mal som prvú vychádzku tento víkend. Z charakteru toho, čo som tedy robil, samozrejme z vychádzky sme boli predčasne stiahnutí, ani som ešte netušil, že čo sa stalo, pretože okamžite sme sa museli vrátiť. A keď sa pozriem, ako sa máme, my máme jednu tendenciu. Možno tie prieskumy verejmienky hovoria o istej nejakej satisfakcii, alebo že to není až také zlé. Ja osobne vnímam jeden taký, takú priepas v tom, ako sa vnímame, ako sa máme. A my sa vnímame, nech použijem to slovo, ktoré tu už padlo, a ďakujem, že nie som prvý, my sa vnímame dojebanejšie, ako v skutočnosti sme. Ten všeobecný vnem je taký, ako že otvorím ráno okno, Ježiši, zasa je zamračené. Na druhý otvorím, Ježiši, zasa svieti slnko a Ježiš je teplo a Ježiš je zima. A ja musím povedať, že pred tými 30 rokmi, teraz keď prechádzam tento región, lebo ako vojak bol som štábny dôstojník na Prešovskej divízii a veľa som cestoval od Humenného, Sniny, Bardejova, Popradu, kde sme mali útvary, celý tento región som za ten rok dosť hojne precestoval. A musím vám povedať, že keď sa sem vrátim, keď mne niekto povie, že sa má zle, a keď sa pozriem na to, ako tie mesta ožili, ako zakvitli, ako krásne sú zregenerované, zrekonštruované staré časti tých miest, dedinky, ktoré boli, prebáčte, zaprdené bordelom a špinom, a tak ako ožívajú, ako vznikajú reštaurácie, projekty, umenia. Jednoducho ten náš svet je zrazu je farebný oproti tomu, aký bol plesnivý, a šedivý, ale mnohí si myslia, že taký nie je. A možno mám to šťastie aj z toho predstavenia, pochopíte, že za tých 30 rokov som prežil, keď si to zrátam, minimálne 50% môjho času v rôznych krajinách sveta, medzi Washingtonom a Moskvou, obrazne povedané. A musím povedať, že viete, prečo šli Amerika? No skúste sadnúť do auta a cestovať do západnej Virginie, alebo na to nevravím, že po aliašských hlazoch pochodiť. Do bežných odtrofejov, viete, na Floride, od Palm Beach 50 km do vnútrozemia a zrazu máte neuveriteľný pocit krásneho života na Slovensku jednoducho. Čiže ako sa máme? Ja si myslím, že máme sa oveľa lepšie, ako si myslíme, že sa máme. Nielen štatisticky patríme medzi najbohatšie, najvyspelejšie krajiny sveta na podiele toho vlastníctva, čo Slováci vlastnia z toho celosvetového koláča, ale čo by som teraz postavil úplne na prvé miesto, je, že sme slobodní jednoducho. A tá sloboda je obrovská hodnota. Pred dvoma dňami som mal taký krátky príhovor a tým skončím tento úvod. K 30. rokom slobody Klopsek robil takú recepciu. A vyzdvihli sme pár takých príbehov, ktoré by neboli bývali možné, keby nebola sloboda. A prirovnal som to, čo to pre vás tá sloboda, tá demokracia je? Hovorím, viete, pre mňa, ja som to prirovnal k láske. Keď
sa zalúbite, a to by bol ten november 89, keď sme tú slobodu získali, ako keď tú lásku získate, tak sa cítite, ako, že vám narastli krídla, máte neuveriteľne veľa energie. Zdá sa vám, že všetko môžete ľahko dosiahnuť a vyžívate sa v tom. A myslím si, že to bol ten entuziasmus 90. rokov začiatku. Ten zmenil môj život. Vrátil som sa nazad na univerzitu po chémii, začal som študovať medzinárodné vzťahy a právo. Jednoducho, môj život, ten entuziasmus nabil úplne inou víziou, nejakou novou podstatou, no ale takisto v láske sa stáva, že proste ten hype toho, táto nadšenie proste potom prechádza do istej rutiny a demokracia tiež. A stáva sa nám to samozrejmosťou a neuvedomujeme si, že ten kontext, keď niečo robím v láske, a zámerne to hovorím v Belovej prítomnosti, nám dáva širší zmysel, dáva nám to inú hodnotu životnú. Tie veci robíme inak, keď ich robíme s láskou, hoci niekedy si tam neuvedomujeme, že to tak robíme, až možno niekedy prídeme do momentu, že si to prestávame vážiť. Ale keď ten moment príde, že tú lásku stratíme, alebo sa bojíme, že ju stratíme, tak to bolí ako svinia. A s demokraciou je to takisto. Keď demokraciu začíname strácať a nesloboda sa vracia, tak je to veľmi zlá vec. Niekedy je veľmi ťažké to vrátiť nazad. Tak som veľmi rád, že žijeme v slobode a málo si uvedomujeme, ako dobre sa máme a akú hodnotu tá sloboda má. No, ale aby bola náhradka na smeč, hej? Ja sa často stretávam s ľuďmi, ktorí mi povedia, ako federáti kašle na slobodu a na demokraciu, kašlem. Na to, že sú otvorené hranice a môžem cestovať, ja ti kašlem. Na to, že obchody sú narvané tovarmi, keď nemám ani vindru vo vrecku. A keď mám čo robiť, aby som utiahol bežný život svojej vlastnej rodiny. Takže týchto ľudí je zhruba 30% populácie. Títo ľudia nemajú v rebríčku svojich hodnot na prvom mieste slobodu a demokraciu. Toto sú voliči antisystémových strán, toto sú voliči, ktorí sa ocitli mimo misu. Sú tí porazení toho, čo mu hovoríme slobodný a demokratický režim. Zabudnúť na týchto ľudí znamená proste zapalovať, ak sa to pohovorí, tú šnúru, ktorá vedie k niečomu. To je pravá vec, ktorú chcem povedať. A druhá vec, ktorú chcem povedať, výborne hovoril, ale ja, čo som bol v epicentre toho diania, tak ja vám garantujem, že pocit euforie som mal zhruba 3 týždne. Zhruba 3 týždne. Potom prišiel pres. Potom prišli desné a desivé konfrontácie, konflikty a čo ja viem ešte čo. Nechce sa mi o nich hovoriť konkrétne. Musel som dospieť k poznaniu, že spoločnosť bez konfliktov je mŕtva spoločnosť. Že to je fajn, že existujú konflikty a konflikty existujú preto, aby sme hľadali ich riešenia, týchto konfliktov. Pre mňa existuje demarkačná línia, a to je hrozba násilia. Keď sa ocitne spoločnosť, skupina ľudí, kdokoľvek, na tejto demarkačnej línii, tak koniec srandy a treba sa ozbrojiť, alebo ja nech to mám povedať metaforicky, pretože už ide o život. Ide o život. Tá línia je veľmi krehká. A poslednú vec, ktorú chcem povedať, ja som hovoril pred rokom na tom námestí, čo organizovali v Bratislave Zastrušné Slovensko. Ja som bol strašne pyšný, že som tam povedal v podstate dve veci, ktoré považujem hrozne za dôležité. Prvá, že všetci sme my. Mne sa hrozne nepáčilo to heslo občianskeho fóra po novembri 89, ktoré znelo, nie sme ako oni. My sme všetci my, všetci sme my, ale teraz to inovujem, to heslo spred roka, ale niektorí sú dobrí hajzli. Niektorí sú dobrí hajzli. A to druhé, čo som povedal na tej tribúne, bolo, že bodaj by sme si dokázali za ďalších 30 rokov normálne podať ruku. Všetci, čo sme my.
Ale keďže som to doplnil o to, ale niektorí medzi nami sú dobrí hajzli, tak existujú hranice tolerancie, za ktoré proste človek nemôže vykročiť. Za tú hranicu tolerancie sa proste nechodí. Nie s každým si človek môže podať ruku. Dobre som to povedal? Moja ďalšia otázka by možno smerovala práve k tým hodnotám, ktoré ste tu už spomínali, k hodnotám novembra 89. Určite ste v týchto dňoch absolvovali množstvo debát, množstvo diskusí, množstvo rozhovorov v médiách alebo aj osobných. Nezdá sa vám, že mnoho tých diskusí, tých debát sa točí okolo tém, ktoré udalosti novembra trošičku zjednodušujú alebo až vulgarizujú? Že sa bavíme o tom, že môžeme cestovať, že sa bavíme o tom, čo máme, čo sme predtým nemali, že sa bavíme o tom, aké bolo Slovensko pred 89. a aké je teraz. Čo je ale tou podstatou, čo je tým hlavným pre vás na novembri 89, čo nám revolúcia priniesla? Ja osobne nie som človek, ktorý poprvé rád sa pozerá príliš dozadu, napriek tomu, že mám isté sklony občasnej nostalgii, takej príjemnej, prečo nie, ale pre mňa život je skôr, že prirovnal by som to k šoferovaniu auta, viete, a keď šoferujete auto, tak veľmi blbo sa šoferujete, keď sa pozeráte stále do spätného zrkadla 90% a 10% dopredu, tak to je na hovno šoferovanie. Asi by to malo mať nejaký taký zdravý pomer, že treba mať spätnú reflexiu toho, čo sa udialo, z toho by schopný sa ponaučiť, ale v prvom rade sa pozerať dopredu a pozerať sa, kam idem s tým, čo mám za sebou. A to je môj životný prístup. Čiže k tomu nejakému takému, akože viete, keď sme v tých zákopoch na tej pijave a svišťali tie guľky, to sú také pre mňa jalové reči, ktoré nemotivujú už ani vašu generáciu, a to nevravím, že keď sa chcem rozprávať ešte mladšími, ako ste vy, to sú také nezmyselné debaty. To, čo nám dal november, tých 30 rokov späť, dal nám rámec, dal nám príležitosť, ktorú bolo na nás, ako ho využijeme a čím ho naplníme. Či sme ho mohli naplniť lepšie? No samozrejme, že sme ho mohli naplniť lepšie. Mohla byť táto krajina v lepšom stave? Samozrejme, že mohla byť v lepšom stave. Každý, kto číta dneska noviny, tak ho chytá hrúza z toho, z tej špičky ľadovca, aká kopa hnoja sa nám odkrýva pod tým, keď odlúpneme to, čo chceme, kde chceme vidieť spravodlivosť, proste rovné fungovanie toho, že keď niečo robí zle, tak je potrestaný a ja neviem čo, tak chýta nás to. Mohli sme urobiť niektoré veci lepšie, ale osobne si myslím, že nejaký nostalgicizmus nie je na mieste a tá príležitosť, ktorú sme dostali, tak ju využívame. Keď sa pozriem na generáciu mladších ľudí, pozrieme mojich detí, tá voľba je ich. Ja som osobne nikdy nevyvíjal taký tlak, že musíš, keď som ja nemohol, alebo toto, keď ja som neurobil, ty máš tak. A vidím, že tých príležitostí sa chytajú sa veľmi spontánne rôznym spôsobom. Ja osobne si ináč nemyslím, že ten extrém antisystém volia práve takí, ktorí sú sociálne odkázaní. Práve mnohí, ktorí skôr, by som povedal, majú ten stredný príjem, ale majú skôr horšie vzdelanie, málo sú cestovaní, sú málo tolerantní, tí sa skôr otáčajú k tomu a tú príležitosť chápu inak. A jednu vec poviem, čo som sa chcel chytiť, čo povedal pán Gál s tou hranicou, a teraz to je o slobode, aj o demokracii, aj o systéme. Tolerancia musí byť definovaná takým spôsobom, že tolerancia nemôže povoľovať deštrukciu. Pretože ľudské spoločenstvo je na nejakých pravidlách. Tá sloboda nie je anarchia. Sloboda, ani tie najjednoduchšie kmene lovcov, zberačov, nežijú v absolútnej slobode. A keď sa pozrieme už to desatoro, ktoré máme od praveku, už to je obmedzovanie slobody. Že prečo by som si nemohol zasmilniť, prečo by som nemohol ukradnúť a prečo manželka blížneho svojho došlaka, keď sa mi tak ľúbi. A proste je to 10 jednoduchých princípov, návodov na život, ktoré obmedzujú našu slobodu, obmedzujú aj hranice tolerancie toho, čo sa toleruje a čo sa netoleruje.
A tuto občas dneska mám taký pocit, ako keby sme zabúdali na to, že demokracia je krehká vec, ktorú permanentne treba živiť, ktorú treba naplňať zmysluplným obsahom, ale o ktorú sa treba starať. Dokonca mať aj štátom platené inštitúcie, ktoré sledujú, že či nám nevzniká niečo, čo je za hranicou zákona, čoho cieľom je rozvrátiť náš charakter ústavného zriadenia a tak ďalej a tak ďalej. A to, ako si tieto inštitúcie plnia svoje úlohy, tak asi nie boh vie ako a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to, tá sloboda pred 30 rokmi, ako sme si ju vydobili, ako sa k nám dostala, neznáša všetky konšpiračné teórie, ktoré okolo toho vznikajú, pretože to nás prostosti sa okolo toho rozpráva, tak je naozaj na nás, ako ho využijeme. Ako ho využívame? Využívame ho každý nejakým spôsobom, ale toho som sa naozaj chcel chytiť, že každá tolerancia má svoje hranice, keď začína erodovať to vlastne, čo je fundamentom a čo je základom zdravej spoločnosti. Zmenil sa nejako váš vnútorný postoj vďaka revolúcii? Vnútorný postoj k čomu? K čomukoľvek, k životu. Nie. Ja som vyrastol v rodine konzervatívnej, katolíckej, vidieckej, stále sa k tomu hlásim, že som dedinčan, napriek tomu, že som cestoval celý svet. A pre mňa tie hodnoty, ktoré boli vždy rovnaké, ja som študoval chémiu. Vyhodili ma z lekárskej fakulty marxizmu-leninizmu, lebo som nevedel vysvetliť, že čo to je teória proletárskeho internacionalizmu. A keďže som bol z takej rodiny, kde u nás nikto nikdy nebol v komunistickej strane, boli sme veriaca rodina, tak proste to, ako keď bol do mňa pichol vidličkou, tak som povedal, že pani docentke, viete čo, ja tomu nerozumiem, nechápem to, buchol som dvermi, odišiel som. A vyštudoval som chémiu, pretože to je jedno, že či je taký režim onaký, molekuly sa správajú rovnako, molekuly kašľú na to, že či je niekto v komunistickej strane, molekula ABC za izbovej teploty a atmosférického tlaku dá molekulu BD. Vymalované, jednoduché, krásne. Paradoxne ma to fantasticky pripravilo na ten svet po 89., pretože všetká literatúra bola v angličtine, tak som sa naučil angličtinu, dokonca som dostal do kontaktu s dobrou literatúrou a tak ďalej, ale môj hodnotový svet bol úplne rovnaký pred 89., je úplne rovnaký po 89. A smola pre tým, ktorí sa to nepáči, už s ním bohužiaľ bude musieť zomrieť. Jednu vec poviem z leta 89, pretože môj hodnotový svet mojich rodičov, mojich starých rodičov, mojich prastarých rodičov, ktorých si stále dobre pamätám, bol absolútne rovnaký. Ale cítil som, že generácia mojich rodičov strácala vieru. A keď som promoval v júni 89, mali sme takú rodinnú party, a po tej party videl som, že otec taký smutný, napriek tomu, že som bol dobrý študent s červeným diplomom a prišiel tak za mnou, dobral ma tak na bok a hovorí mi, že vieš, ako ti to poviem, ešte ty si veľmi šikovný, vyštudoval si dobre, ty máš šancu byť úspešný, pozri, ja som mal vždy na sebe ten betónový príklop, nikdy som v kariére nepostúpil, hoci som bol dobre hodnotený, proste nikdy som sa nepresadil, hovorí, vieš, že ja ti len chcem povedať, že keby kvôli tej kariére si myslel, že keď vstúpiš do tej strany, len aby si vedel, že nebudeme sa na to príliš na teba hnevať. Myslím, že ma to práve strašne dojalo, pretože viem, čo to pre neho znamenalo, aby niečo zo seba takéto dostal. A bál som slzy v očiach a hovorím mu, otec, hovorím mu, čo mi to rozprávaš, hovorím, čo blbneš. Hovorím, že ako, a ty máš dôvod nebyť hrdý na svoj život, aký si ho viedol, A čo si dosiahol, tak ako však všetci si ťa vážia, ľudia ťa majú radi jednoducho za to, aký si. A ja necítim nejakú potrebu žiť iný život, aký si žil ty. A on mi na to hovorí, vieš, ale ty nerozumieš tomu, môže tebe frustrovať, pretože si veľmi schopný. A vieš, a oni tu budú naveky, tento režim tu je ako betón, toho sa nikdy nezbavíme. A ja som tedy chytil za ruku a hovorím mu, vieš, čo ja si myslím? Ja si myslím, že to zosype jedného dňa ako domček z kariet, pretože to je tak jedno niečo kretenské a nezmyselné, že mne sa nechce veriť, že to je možné. A jemu vyšla slza a hovorí, vieš, ja som si to myslel celý život a dneska strácam v tom vieru. 3 mesiace na to, ako domček z kariet, to bolo v prdeli jednoducho. Čo to zmenilo v mojom hodnotovom osobnom živote? Nič. Zmenilo to v mojom živote to, že som sa prestal venovať genetickému výskumu, vyštudoval som medzinárodné vzťahy, nastúpil som v 92. na ministerstvo zahraničných vecí a diplomácia zahraničných vzťahy sa stali mojim
chlebom a maslom každodenným do dneska. A už asi s tým asi aj tak umrem. Tak, toto ja musím, to sa musím dať do toho. Čo nám priniesla revolúcia? Diskusia je dobrá vtedy, keď to trošku zaiskrí. Jasne. Možno som to zle pochopil, ale život nie je tu a teraz. A moje deti stojí na mojich ramenách, ja stojím na ramenách svojich predkov. A moja optika, môj náhľad na svet a hodnoty, ktoré sú premenlivé v životnom cykle, sú ovplyvnené tým, že som Žid, že som sa narodil v koncentračnom tábore, že naši susedia nás nakladali do vagónov smer Osvietim, že keď tí, čo prežili, a to boli traja ľudia z celej početnej rodiny, sa vrátili do tých svojich bytov a nemali tam nič, ani tanier, ani lyžičku, nič tam nemali. Existujú výskumy, tvrdé údaje o tom, že ľudia, ktorí prežili niečo podobného, to v sebe nesú celý život. A zvláštne je, že to ešte aj odovzdávajú svojim deťom a vnúčatám. A ja to vidím na svojich deťoch, že majú syndromy, ako keby oni sami prežili takúto životnú epizódu a pritom sa v tých rodinách preživších holokaust o tom nehovorí. Tí ľudia boli tak ponížení, tí ľudia boli tak ušlapaní do zeme, že naša mamka nehovorila nikdy o tom, čo bolo v koncentračnom tábore. Nikdy. Ale moje deti majú v sebe syndromy preživších holokaust. No, tak, čiže akokoľvek chceme žiť tu a teraz, my nesieme bremeno svojich predkov a svojich mŕtvych v sebe a je to súčasť našej genetickej a magnetickej výbavy. To je prvá vec, čo som chcel povedať. A druhá vec, ktorú chcem povedať, aj ja som študoval chémiu. Akorát som ju študoval ako robotník chemických závodov Juraja Dimitrova, pretože do žiadnej inej školy som ísť nemohol. Mohol som študovať iba to, čo sa v tej fabrike robilo. Tak ja som teda vyštudoval chémiu a celý život som ale túžil byť spoločenský vedec. Túžil. A vedel som, že bez toho vysokoškolského vzdelania proste sa nikdy nedostanem k takejto robote. Pre mňa to bolo, na rozdiel od vás, pre mňa to bolo čisté utrpenie, študovať tú organickú a anorganickú chémiu. To bolo ako keby som sa učil nejakú encyklopédiu na spameť. Toto je druhá vec. A teraz ešte k tým hodnotám. Ja som možno nesprávne, ale a tým končím, presvedčený, že niektoré hodnoty sú archetypálne. Niektoré hodnoty sú do nás pečatené ešte skôr, než vypovieme svoje prvé slovo v živote mama. Hej? Sú v nás. Dokonca trvalo nám dlhé tisícročia, než sme sa tie hodnoty naučili, ktoré boli v nás, pomenovať. Tak existuje proste napríklad zlaté pravidlo, to všetci poznáte. Nerob druhému to, čo nechceš, aby on robil tebe. A mrknite sa do Wikipédie, na internet, zistíte, že toto zlaté pravidlo bolo v rôznych civilizáciách sformulované úplne analogicky. Konfúcius, Lao Tse, antické filozofy, dokonca aj v isláme ho nájdete. My sa rodíme už s určitou predispozíciou k tomu, aby sme nezakrútili krkom prvému človeku, ktorého stretneme na ulici, pretože to je proti nášmu prežitiu, proti našej podstate, proti... Dobre som to povedal? Zhruba.
Takže tie základ toho hodnotového systému, my sa s ním v podstate rodíme. Ja mám na horší názor. A to práve k tomu chcem prejsť. Ja si myslím, že človek je natívne agresívny a spoločnosť je len o tom, že má limitovať tú agresivitu. A dobrá spoločnosť je taká, ktorá tú agresivitu limituje, pretože človek natívne je agresívny tvor. A ja si to nemyslím. Ale to nevadí. Ja si myslím, že sú aj takí. Hej? Ale to, ešte k tým hodnotám poslednú vec. Ja som v podstate starec, hej, 75 ročný, ešte síce nepotrebujem ako Miloš, že mám paličku, ale som mám smer rovesníci. To by bolo najmenej, čo je. Tak, ja som to myslel metaforicky. Ale ja badám na sebe, že ako ide môj príbeh, ako prebieha môj životný cyklus, ja mením aj hodnoty. Ja už neviem nenávidieť napríklad. Stratil som 80% svojej vitálnej ctižiadostivosti. A myslím si, že vzťahy, ktoré si utváram s druhými ľuďmi, sú jadro môjho zmyslu života. Ale ja som takýto nebýval, keď som mal 15, 20, 25 rokov. Hej. Ja už dokonca na nič. Rozumíme si. Hodnotový systém, ktorý ja, vy, kdokoľvek nosí v sebe, podlieha zmenám v priebehu životného cyklu. Čo najdôležitejšie vám priniesla revolúcia? Akú hodnotu? Ale prosím vás, to je taká floskula. Ja si myslím, každému niečo iné. Ale keby som... Čo doniesla vám? Čo vy máte v nich zo svojho subjektívneho pocitu? Ja vám poviem takto. Keby som dneska, hovoril žartovnú epizódu Belovi, že prvý 12-bodový program verejnosti proti násiliu vznikal na streche Univerzity Komenského v Bratislave, boli by tam 7, alebo možno 8, nepamätám. Martin Butora, Peter Zajac, Peter Tatar, Jano Budaj, ja, Cimr... Mám, neviem kto. A naraz niekto zakričal zo spodu, že policajti idú. A Martin Butora, aby to písali na taký papier perom, ten 12-bodový program, Martin povedal, že niekto to zjedzte. Tak keby to niekto zjedol, tak sa nevrátime do tej umelky s 12-bodovým programom. My si možno by sme zabudli na niektorý z tých bodov, ale od toho okamihu, keď ten 12-bodový program vznikol, môj život sa zmenil na jedno permanentné dobrodružstvo. Ja som za tých 30 rokov zakladal nadácie, prednášal na univerzite, trikrát sa pustil do biznisu, robil filmára, dokumentaristu, autora a polovicu z tých vecí som robil zle. Ale ja som ich robil zle. A ja som dokonca dospel k poznaniu svojmu životnému. Že možno, že misia tej mojej generácie bola kráčať aj slepými uličkami. Ísť slepou uličkou a vrátiť sa a dať na začiatok tej slepej uličky tabuľku, tady to nechoďte, je strašne užitočné. Dokonca som túto floskulu začal používať, keď hovorím s mladými ľuďmi a oni sa pýtajú, no a čo ste mal z toho života za komunizmu? Ja im poviem, sme schopní vám povedať, prečo by ste tam nemali chcieť kráčať. Slepá ulička, jak hrom. Nie? História často je plná slepých uliček. Čo vám priniesla revolúcia? Čo považujete za najdôležitejšiu hodnotu zo svojho subjektívneho pohľadu? No týchto dvoch pánov určite ja nebudem doplňať, ale raz to, čo spomínal, v podstate myslím, že je to o tom, ten vnútorný pocit, to nastavenie životné má človek dávno v sebe predtým, či nejaká klietka sa odomkne, rozlomí alebo nie. A to nastavenie má každý v sebe výchovou tým, čo v živote prežije, spozná. A to sleduje ďalej celý ten život, takže
tak samotný november, to je fajn pocit, to poviem, čo úplne prirodzené, ale rovnako ako bolo povedané, že teraz od 17. novembra mám nejaký iný pocit o slobode, alebo tak to som nikdy, to nemalo na to vplyv. A to stretnutie ľudí, ktorí boli naprieč Slovenskom pospájaní, pretože aj v tom hnutí verejnosť proti násiliu, že to bolo také ľudové hnutie všeho čoho, všeho chuti, že to sa potom ukázalo už najmäšší po tých troch týždňoch a tak všelijak. Takže my keď sme sa stretávali, či už tu v Vržňave, ale potom u Marcela Strika na krajskej rade, teda v Košiciach a v Podartovom dome, to boli nekonečné cesty, tak a tam bola tá línia týchto ľudí, ktorých poznám dodnes, ako môžem spomenúť Juraja Flamíka, Peťa Zajaca a ďalších Košičanov, Erika Grocha, Dana Lišku a ďalší. Čiže takéto spojenie, ale aj v tých momentoch to bolo také vzájomné vycítenie a všetko, čo tam bublalo a vrelo, ale ten, aby som teda dokončil, tak ako radosť v podstate, že sa to podarilo, že to tak fajn dopadlo, ako aj keď to každý na tých námestiach, aj tu v Rožňave, čo si pamätáte, ak ste teda pozerali tie zostrihy, ktoré sme urobili s archivárentem z archívov Banického múzea, tak aj tie oslovenia, aj tie očakávania ľudí, som že boli diferencované, boli rôzne podľa tých ich konkrétnych osobných nastavení, ale tá niť tam bola tých ľudí naprieč Slovenskom, ktorí teda sa tomu naozaj tešili a išli za tým, aj v tých chvíľach, keď už to nebolo také veselé a také vrúcne a tak ďalej v tých ďalších mesiacoch, takže radosť, troška radosť je to života. Matúš, teba zaujímajú nejaké detaily z novembrových dní? Samozrejme, takže ako učiteľ dejepisu sa budem v tom rád špárať, takže prepáčte mi moju takúto maličkú úchylku dejepisársku a snáď vás neunudím otázkou, ale máme tu dvoch protagonistov a človeka, ktorý sledoval udalosti novembrové a zblízka a ako človek, ako ostatní ľudia v Československu. Čo si ľudia novembra a revolúcie mysleli, že sa v tej revolúcii stane, alebo čo sa stane tesne po nej? A verili ste v slobodné voľby, mali ste konkrétne predstavy, alebo to bola revolúcia na jeden nádych, tie 3 týždne, ktoré odštartovali tie obrovské zmeny a to musela byť obrovská hektika. Ako ste to prežívali, ako ste si dávali ďalšie ciele, čo ste verili, čo bolo to svetlo na konci tunela? Nuž. Ja som sa živil 15 rokov svojho života prognostikou, predvídaním budúcnosti. Výsledok tohoto obdobia môjho života je, že budúcnosť je nepredvídateľná. Budúcnosť je nepredvídateľná. Je dobré rozmýšľať o budúcnosti pre súčasné rozhodovanie. Keď sa dneska o niečom rozhoduje, mal by som vedieť tie dôsledky nahliadnúť, ale budúcnosť je nepredvídateľná. A totálne nepredvídateľné sú veľké dramatické zvraty v spoločnosti, revolúcie. Sú nepredvídateľné. Ale keď je nepredvídateľná tá udalosť, tak jak ja môžem vedieť, aké budú jej dôsledky a jak ja môžem programovať to, až to vypukne, čo budem robiť. To znamená, že my sme mali, ten 12-bodový program je dobrá vec. Jeden z tých bodov programu bolo oddeliť cirkev od štátu. Neoddelila sa. Tak ona dobre vie, prečo, a možno aj ten štát vie prečo, hej? Ale neoddelila sa. Jeden z bodov toho programu bol nezávislé médiá. A čo sme my tušili, ak sa budú správať komerčné médiá, veď ja som žiadne privátnu televíziu nikdy v živote nevidel. Jeden z bodov toho 12-bodového programu boli voľte si svojich predstaviteľov sami. To boli tie obrovské personálne zmeny, ktoré prebiehali proste v 90. roku. No totálna katastrofa. Hej? Pretože keď už bolo jasné, že ten režim sa zmenil, tak vyštartovali rýchlosťou 100 metrov za 10 sekúnd obyčajní karieristi za mocou. Ale keď máte v sebe ten drive za kariérou, za prachami, tak oni tých slušniakov z tej prvej skvádry verejnosti proti násiliu vytesnili ako hrom. Hej? A skončím týmto. Dejiny
sú nikdy nedopísaná kniha. Ak si niekto myslí, pán dejepisár, prepáčte, že takto hovorím. Ak si niekto myslí, že bola dopísaná, tak je na veľkom omyle. Uvediem konkrétny príklad. V roku 2017 na svojej ceste do Košíc som od jedného dôstojníka bývalej Federálnej bezpečnostnej informačnej služby zistil, že Vladimír Mečiar, ktorého mladí ľudia už ani nevedia, kto to bol, pred novembrom a po novembri 89 utržiaval intenzívne kontakty s ruskou tajnou službou. To nie je konšpiračná teória. To je fakt. To je fakt, ktorý som sa ja, ako čelný predstaviteľ verejnosti proti násiliu, dozvedel v roku 2017. A čo myslíte, kedy bude ten príbeh dopísaný? No až sa otvoria archívy ruskej tajnej služby. Kedy sa otvoria archívy ruskej tajnej služby? Tak, možno sa otvoria za 100 rokov, ja neviem. Hej. Kedy sa otvoria? Jasne. OK, ale tak snáď. V ktorom momente toho procesu revolúcie sa dalo uvedomiť si, že už je to uvarené, upečené, že už ste to dali? Kedy sa to dalo povedať, že už je to nezvratné? V ktorom momente? Zastavte ma, lebo proste ja som strašne ukecaný. Pre mňa boli dva okamihy. Dva. Ale pre Michala Kocába, ktorý teraz vydal knižku, ktorá sa volá Vabank, boli úplne iné a inokedy. To som zistil teraz. Prvý ten okamih bol, keď bol prvý dialog v slovenskej televízii, to bol skorší dialog, ako bol vo federálnej televízii. A sedeli sme v tom štúdiu, verejnosť proti násiliu, predstavitelia študentského hnutia, za verejnosť proti násiliu, tam bol Vlado Ondruš, Milan Kňažko, Jano Bude, ja, za študentské hnutie Zuzana Mistríková, Tono Podpoviča, Lauko, ktorý sa potom v dejinách, ktoré sa písali, stal tým tajným svedkom v súvislosti s únosom Michala Kováča mladšieho. Proti nám sedeli predstavitelia marxisticko-leninskej filozofie, mimo iného Peter Weiss, ktorý je dodnes veľvyslanec Slovenskej republiky v Českej republike. A na televíznom moste boli vrchovní manažéri východoslovenských železiarní. A my sme tam proste na plnú hubu povedali generálny štrajk, zrušenie vedúceho komunistickej strany a slobodné voľby. A keď sme vychádzali z toho baráku televízneho, a pred barákom neboli zelení Antoni, ale ľudia s kvetami a s fľaškami v ruke, tak som si povedal, je to vybavené. Je to vybavené. A druhýkrát som mal ten pocit, že to je tutovka, keď sme boli na prvom jednaní na úrade vlády Slovenskej republiky. Proti nám sedel predseda slovenskej vlády istý Murín, minister spravodlivosti komunistickej vlády Milan Čič, mimochodom po novembri 89 predseda vlády, poradca neviem koľkých prezidentov Slovenskej republiky, komunistický minister spravodlivosti, ich tlačový hovorca. A sadli sme si tam, vo svetroch, spotení, nenajedení, utiahaní a povedali sme slobodné voľby a zmena ústavy škrtnú článok 4. Oni povedali, dobre. Tak, no dobre. No tak, oni proste, my sme prišli už, keď oni kapitulovali, rozumiete? Oni už to vzdali. Oni to už vzdali a oni už mysleli na to, aké prebendy sa im podarí ukoristiť v tých nových pomeroch. A podarilo sa im to. Dokonal. Poďme ešte trošku pred revolúciu. Jedno, by som chcel túto k tomuto zlomu momentu. A poviem niečo, čo som ešte nikdy verejne nepovedal, ale pre historika, pre dejepisára. Môj pohľad je iný, pretože som uvidel spoza múru kasárny.
a červených baretov a červené barety neboli hocičo v tej dobe. A musím povedať, napriek tomu, že mám dosť dobrodružnú povahu, že mám dosť nebojácnú povahu, niekedy aj by som mohol mať menej. A musím povedať, že som sa bál, úprimne. Bál som sa toho, že budeme nasadení. A pretože boli u nás v pivnici aj štíty, aj pelendreky. A nevedel som si predstaviť, že ako čerstvo promovaný vysokoškolák pôjdem mlátiť svojich spolužiakov. Absolútne som si uvedomoval, že to mnohí z nás odmietnú, že to bude problém a že zrejme nás zavrú. A bol to veľmi silný pocit. Pamätám si dodnes ako v tých prvých študentských demonstráciách zrazu sa rozšírilo, že červené barety a pelendreky a že máme ísť potláčať tie demonstrácie. Zrovna som bol zástupca toho službu konajúceho dôstojníka a pred kasárňami obrovská demonstrácia s nápismi my nechceme tanky, my chceme sánky a moji spolužiaci, rovesníci, kamaráti pred kasárňami a ja som bol dojatý, som na opačnej strane v hlúpej uniforme s tými šnúrami a nič ma nenapadlo úplne spontánne, len ako otvoriť dvere tých kasární a vyjsť von a povedať im, hovorím, nebojte sa, akože neblbnite, však veď tu sú takí ľudia, ako ja som taký, ako vy, proste, ako ja v živote nepôjdem vás tu mlátiť, alebo čo. A keď som sa vrátil nazad, tak som si uvedomoval, že keď toto sa nepodarí, tak možno moju dcéru, ktorá mala vtedy 3 roky, uvidím možno, že keď ma pustia na vychádzku, keď sa bude vydávať. A ďalší moment bol pre mňa taký, pretože boli sme dvaja absolventi, ktorí sme boli štábni dôstojníci a tým pádom som sa dostával na stretnutia štábnych dôstojníkov a strašne to vrelo, tam nebolo to jednoznačné, časť tých dôstojníkov proste chcela do tých ulic ísť. A takí hlavne mladí jastrabi tam burcovali, a čo my, a strana, a vlás, a čo oni od nás očakávali, túto, títo pangharti, túto, čo si to dovolujú, a prečo my tu sedíme, a my by sme mali ísť do ulic a ukázať im, kto tu je pán. A takto sa niesla debata. Musím povedať, že vyšší dôstojníci boli veľmi opatrní, nevyjadrovali sa, ale tá obrovská opatrnosť. A musím povedať, že ja som to bol ako taký absurdný film, na ktorý sa pozeráte. A v jednej chvíli, ani neviem, prečo som to urobil, ani neviem, ako sa to udialo, že som dvihol ruku a hovorím, čo ste sa vy zbláznili všetci a kam chcete ísť do ulic? My sme ozbrojené, my sme armáda, my máme chrániť krajinu a nie mlátiť študentov, veď to není naša úloha, hovorím, a koho tam chcete ísť mlátiť? Veď to sú moji spolužiaci, vaši bratia, vaše deti, ako hovorím, čo to tu rozprávate? Veliteľ v tej chvíli skončil debatu. A to bolo piatok. A teraz sa chcem dostať tomu bodu zlomu, kedy som myslel, že asi je to OK. Asi v nedeľu, sám som bol na štábe, písal som nejaké reporty, nikto tam nebol. A zrazu som počul, že veliteľ odo mňa vedľa došiel do kancelárie, odomkol kanceláriu, mal som vedľa neho kanceláriu a chodil po tej miestnosti. Hore, dole, hore, dole, hore, dole. A hovorím si, ježiš, hovorím, ten zadu zastrelí. Tak som išiel, zaklepal som na dvere, o aký malý tlstý plukovník. Ďalej, otvoril som a žiadne vojenské zdvorilosti, nič. Dobrý deň. A on kúka na mňa, chvíľku hovorí, že ja, čo chcete? A hovorím, nič, však mne sa zdalo, že ste na mňa kričali, že mám prísť. On chvíľku prekvapenie hovorí, že nie, nevolal som vás. Zhodou okom si bol jediný absolvent, ktorému vykal, neviem prečo všetkým týkal. A hovorí, že si ma volali, že mám prísť. On tak kývol na mňa, tak poďte. Mal taký stôl, ako takto asi takýto veľký, a pred ním také T-čko takto na porady. On tu sedel a ja som si sadol do rohu do toho T-čka. A hovorí mu, viete, sa mi zdalo, že ste kričali, že mi chcete naliať pol deci. Od chvíľku nič nevravel, čiahol do šuplíka, vytiahol fľašku vodky a také decáky krčmové, si pamätáte, také po tých decákoch nalial z tej vodky a nič sa nehovorilo. Tak sme si štrngli, vypili naraz, položili a pozerali sme sa pred seba.
A nič nehovoril. A znova o chvíľku nalial ďalšie dva poháre tej vodky, zase sme vypili a zase nič nehovoril. To si nejako spil. A potom sa postavil, prešiel na tú druhú stranu miestnosti od toho tečka a tam mal na stene taký olejový obraz toho Lenina rečiaceho k davu. A zvesil ten obraz dole, odniesol ho dozadu a za chrbtom mal takú tú skriňovú zostavu a zastrčil ho za tú skriňovú zostavu, vrátil sa a zo šuplíka vytiahol taký malý 30 cm krížik. Odniesol ho a na ten voľný klinec potom Leninovi zavesil ten krížik, vrátil sa, nalial zasa po dva poháre, a sme to vypili a ja som mu povedal, nič celý čas nepovedal, hovorím mu, no vidíte, že ste ma volali. A ona to povedala, že ďakujem. Odišiel som preč a vtedy sa mi zdalo, že asi je to OK. Musím niečo povedať. No, filmová scéna, skutočne. Vypadá to ako taká príjemná rozprávka všetko. Tak bacha. Minulý týždeň vyšla knižka... Ale pokračovanie k tej inačke treba. Minulý týždeň vyšla knižka Michala Kocaba, ktorá sa volá Vabank. Ja som ju čítal v rukopise, tú knižku. A ten Michal Kocab pozbieral dokumenty. Dokumenty. On má prepisy jednania vedenia komunistickej strany s Brežnevom. On má tajné dokumenty ruskej KGB a generality Československej armády. V tej knižke sú príkazy na použitie zbraní proti demonstrantom v Československu. Ten príkaz je napísaný do poslednej bodky a ostrá munícia bola rozdaná špeciálnym jednotkám a niektorým oddielom milície. Na tom papieri chýba jediná vec. Podpis. Ten príkaz bol na stole. Ostré náboje boli rozdané. Nie je tam podpis. Ten podpis tam nie je preto, že existovala iniciatíva, ktorá sa volala Most, o ktorej som ja dlhé roky nevedel vôbec nič. A to bol Michal Horáček a Michal Kocáb, ktorá vstúpila dva mesiace pred novembrom 89 do dialogu s generalitou KGB, s generalitou Československej armády a s Adamcom, ktorý bol v tom čase najväčší papaláš Československu. Samozrejme, že paralelne bežala aj nejaká komunikácia smerom do Moskvy a na Gorbačova. Čiže tá knižka je pomerne drahá. Stojí v Čechách 699 korun. Oplatí sa to zobrať do ruky. Možno sme mali takýto kúsoček od potokov krve. Prosím? Je to tak, je to fakt. Aby to nebolo tak, že sme si... To bol autentický zážitok, je to tak, ako je to tak. Určite neoplatí sa udalosti zľahčovať. Pardon, ja musím povedať na tej ľudovej milície, pretože som zažil za ten rok všeličo. Toto bol len taký autentický osobný príbeh, tých bolo viacero. Ale z čoho som bol šokovaný ako vojak základnej služby, keď sme dostali príkaz, keď už sa to všetko zlomilo, keď už bolo jasné, že armáda zostane neutrálna, a tak sme konfiškovali majetok ľudových milícií. A ja som bol absolútne šokovaný, ako boli vyzbrojené tie ľudové milície. To boli tony materiálu, a nie že pištole a nejaké pušky, samopaly, gulomety ľahké, ťažké gulomety, pancierové zbrane, granáty. A keď som to porovnával s tým, čo my sme boli, čo elitný útvar, červené barety, vždy boli najlepšie vybavené, najlepšie cvičené jednotky, to, čo sme konfiškovali, robilo sa to po noci a nakladali sa vetriesky, vozilo sa to do muničných skladov, to bola oveľa lepšia výbava, akú sme mali my u nás, pretože si myslím, že naozaj tá komunistická, tam existovala istá komunistická nedôvera aj voči ozbrojeným sílám samotným, pretože vojenská mentalita skutočného dôstojníka, a poznal som mnohých, ktorí potom aj prešli tou tranzíciou od komunizmu až k mojim rokovaniam, ktoré som viedol o vstupe do NATO,
Jeden z tých plukovníkov tam na tom štábe boli jedni z mojich kľúčových generálov, ktorí so mnou viedli tým. A to ten paradox, ale oni mali vojenskú dušu, nie dušu komunistického politruka alebo policajta. Ale tým milíciám verili a tie milície boli naozaj vybavené, ale boli aj naozaj mentálne na to pripravení. To môžem potvrdiť, to je ako neuveriteľné tony materiálu, to vetrieska za vetrieskou, takto na osiach, že sme sa ledva do kopca vedeli pohnúť s to vetrieskou, keď sa to nakladalo tou muníciou. To som tiež nehovoril verejne nikdy. Nielen udalosti novembra, ale udalosti, ktoré tomu predchádzali, boli asi zásadnými, kvôli ktorým nastala zmena. Aký život ste žili pred revolúciou? Prepáčte, ja si neviem predstaviť, pán Gál, vy so svojou energiou, so svojou nespútanou dušou, ktorú vo vás vidí každý hneď na prvý pohľad, ako ste prežili 45 rokov normalizácie. Boj, to ja mám 65 rokov, vy toto vidíte? Toto vidíte? Toto musia byť pre moju ženu úplná katastrofa. 45 ste robili revolúciu, ale ako viete, ste žili do revolúcie? Ale zase, ako ste žili život? Keďže sme nevedeli, čo to je cestovať, nevedeli, čo to je žiť v demokracii, nevedeli spustu vecí, tak ja som žil v perfektnej komunitke. Je to proste, ja som žil v partii ľudí, ktorí sa každý štvrtok o štvrtej schádzali u Albrechta a boli tam výtvarníci, kúriči, všeličo, Fero Guldán, je môj kamarát, 50 rokov. Hej? A v týchto komunitkách malých to bolo fajn. Robili sa ilegálne výstavy, robili sa prednášky po bytoch, vymieňali sme si samizdatovú literatúru. Proste toto bol náš život. Hej? Toto bol náš život. Ale ten život mal iné parametre, ako dneska žijeme, hej, všetci. A aby nedošlo k nejakému omylu, veď nám chutilo aj víno a páčili sa nám ženy, pre Boha. Akorát existovali iba dve vína za komunizmu, biele a červené, hej. Ale to neznamená, že sme to nepili. Založil som si rodinu, narodili sa mi dve deti, proste v tých mantineloch sme sa snažili žiť plné životy. Ale keď už takto hovorím, tak ten Miloš Forman raz povedal takú neuveriteľnú metaforu, on ju smeroval na Slovensko, ale hlboko sa mýlil v tom čase. Lebo v tom čase, keď on tú metaforu sformuloval, tak na Slovensku ste si slobodne zvolili Mečiara a v Čechách si slobodne zvolili Havla, hej. Tá metafora jeho znela. Slováci si zvolili zoologickú záhradu a Češi džunglu. Džungla je krásna, ale nebezpečná. V zoologickej záhrade je istota. Hodia vám tam obed, večeru, raňajky a keď prší, tak tam máte taký kútik, kde sa môžete schovať. Mýlil sa úplne zásadne v jedinej veci. A nás to obdobie mečiarizmu naučilo, že tá demokracia není mana z neba. Už nikdy túto chybu štvrtýkrát Slováci neurobia. Češi toho Mečiara nemali, tak si za 15 rokov po nás zvolili Zemana a Babiša. Hej. To znamená, že vyzerá to tak, ako keby ľudia potrebovali istom okamihu padnúť na hubu, aby zistili, ste, aké to je postaviť sa na nohy. A čo máte? O tom hovorte li? Ja som tam nebol veľmi slanec. Ja si musím dať cigaretu. Zatiaľ bude hovoriť o... Nech sa páči, poďme sa teda pozrieť na tie chyby dneška, na tie chyby, ktoré sú možno pre nás príznačné a ktoré možno z istého uhla sa môžu javiť tak, že ich aj opakujete. Nemáte ten dojem? Ktoré myslíte, že opakujete? Tie, ktoré sa nám v spoločnosti opakujú, napríklad to, že si vieme zvoliť Mečiara, že si vieme zvoliť Fica a že
tak to nejak sa dookola občas ako spoločnosť motáme v nejakých veľmi signifikantných vzorcoch. Také mnoho teórií o tom, že celá ľudská evolúcia sa hýbe v istých špirálach, o tom sa dá prečítať kopa článkov. Ja osobne si myslím, že ľudia majú tendenciu, prirodzenú tendenciu opakovať generačne svoje chyby, pretože nové prichádzajúce generácie zabúdajú z toho, čo sa poučili a tak ďalej. A keď aj túto pán Gál povedal o tých slepých uličkách, my máme našej takej, tej našej západnej mentalite, pretože tento región je, má tú západnú mentalitu, a to je, že sa máme na veci pozerať pozitívne. To sa stále tak ako vtláča ľuďom. A ty, ako keď niekto niečo povie také kritické, čo ty si taký pesimista, čo sa buď optimista, všetko dobre dopadne vždy. A vec je tá, že nie všetko vždy dobre dopadne jednoducho a história ľudstva je plná slepých uličiek, len potom, keď sa píšu dejiny histórie, tak sa lepšie píše o tých úspechoch ako o tých slepých uličkách. A niekedy ani nemá kto napísať o tej slepej uličky, keď slepá ulička proste skončila. A nemá svedkov, ktorí by o nej písali. A píšu o nej tí, ktorí sa netýkala, a píšu o nej inak jednoducho o tej slepej uličke. A tie chyby, ktoré máme tendenciu opakovať, ja neviem, viete, my sme mali jedno v sebe v tom 90. roku, sám som to mal, ako začínajúci diplomat, že sme si mysleli, že my môžeme sa vrátiť na tej pretrhnutej línii histórie, ktorá bola umelo preťatá v roku 48, kde sme z tej takej prirodzenej evolučnej trajektórii, kde nás to viedlo Veľkej Moravy cez Uhorské kráľovstvo, Rakúsko-Uhorsko, prvú Československú republiku. My naozaj sme boli súčasťou normálneho európskeho západného procesu, odkedy svätý Štefan si zobral Gizelu Bavorskú a adoptovali sme si Rím ako autoritu, tak sme súčasťou západu jednoducho a tá trajektória bola prerušená v 48. tá hodnotová aj príslušnostná na 40 rokov. A ja som si vždy myslel, že proste 40 rokov je z 1000 rokov nič a my jednoducho nadviažeme na tú prerušenú trajektóriu, pôjdeme ďalej, dobehneme a dobehneme nielen hodnotovo ten svet, ktorý niekde paralelne za tým ostatným plotom sa nejako vyvíjal a dobehneme ho relatívne rýchlo aj ekonomickou úrovňou, aj súťažeschopnosťou a ja neviem čím. No, to bola zrejme značná naivnosť, pretože v živote veci nie sú statické, nedá sa vrátiť tam, kde sa niečo preťalo, to aj v súkromných životoch často vidím, jednoducho sa udejú veci, ku ktorým sa už nedá vrátiť, lebo ten život ide medzi tým ďalej a medzi tým aj ten západ išiel ďalej, to nebol vlak, ktorý by bol stál a tak ďalej. A dneska, keď sa pozriem na chyby, viete, ani nechcem sa vrácať tým chybám, pretože svet sa strašne dynamicky mení a ostatné roky, a to je osobitná kapitola, pretože to nesúvisí s 89. Nesúvisí to s komunizmom, súvisí to s komunizmom len čiastkovo, pretože nás robí menej odolných a menej pripravených na rýchlosť tých zmien, ale tým zmenám podliehajú aj mnohé iné krajiny. Preto vidíme nárast protofašistických tendencií, extrémistických tendencií, nebezpečného populizmu, nielen u nás, nielen v tomto regióne. A nám pomáha tá, ja to volím, že očkovanie mečiarom, tá vakcinácia mečiarom nám pomáha. Preto vidíme, že sme odolnejší ako Maďari, že sme v istom zmysle trošku odolnejší ako Poliaci a aj odolnejší ako Česi, lebo česká politika je neuveriteľne bolestne tristná, keď sa na ňu človek pozrie. Ale medzi tým aj ten svet jednoducho ide ďalej obrovskou dynamikou a v tomto ja patrím medzi tých, ktorí sú relatívne pesimisticky naladení, lebo si myslím, že tie výzvy, ktorým čelíme, sú obrovské jednoducho. A ja nadviažem. Hovoril výborne. Ja mám dve doplňujúce veci. Prvá, nejde to 40 rokov. Je to aj obdobie fašistického slovenského štátu. Vojnového slovenského štátu, hej, do ktorého, to je aj skúsenosť starých rodičov, to je jedna vec. Čiže to je viac ako... A nevysporiadujeme sa s tým? Do dneska nie. Druhá vec, ktorú poviem, ja mám obrovskú nádej v tom, čo sa hovorí občianska spoločnosť. Pre mňa je zaslušné Slovensko na Slovensku, milión chvíľok pre demokraciu v Čechách, je obrovská nádej pre mňa. Ale čo mi na tom, jedna vec mi na tom vláti,
Už to hovorím asi 16 krát, ale nie tak v tomto pléne. My sme boli očarovaní v 89. roku jednou vetou, ktorú vyslovil ekonom Pavel Hofmann, nikto ho nepoznáte. On bol po revolúcii podpredseda vlády federálne zodpovedný za ekonomickú reformu. On hovoril, čo tento systém potrebuje nadkritické množstvo systémových zmien jediným úderom najneskôr zajtra. Ale ja myslím, že toto platí aj dneska. Ak si tí občania, ktorí sú dneska na nohách, myslia, že výmena štyroch figúrok na politickej scéne niečo zásadného zmení, tak sú na veľkom... Sú na veľkom omyle. Ale keď začnete rozprávať o tom, čo by tú dramaticko-radikálnu zmenu mohlo spôsobiť, tak narazíte na múr politických elit. Tak napríklad... Chcete aj príklad? Tak napríklad ja si myslím, že je úplná hovadina, aby si človek môjho politického cítenia a môjho názoru na svet zo svojich daní platil fašistov a nacionalistov. Prečo? A to sú tie hranice. No a pritom sa vie už strašne dlho, že by stačilo, aby bola možnosť všetkých daňových poplatníkov asignovať malinkú čiastku zo svojich daní tej politickej strane, s ktorou on súcíti, cíti, rezonuje. Tak ja by som určite nevolil Kotlebovú stranu, ani Harabínovú, ani budúcu Mečiarovú, ani Dankovú. Ja. Nie. Ale kto sa ma pýta? Ja ich platím. Hej? Ale túto zmenu by musel schváliť parlament. To znamená, tí politici, ktorí by to podrezalo vetvu, na ktorej sedia, a preto to je science fiction. Možno. Druhá vec. Veď v Čechách, keď poviete mimovládny sektor, alebo občianska spoločnosť, alebo nezisková organizácia, tak vám to otrepujú tí politici o hlavu za 2 minúty. A začnú spomínať podobne ako na Slovensku, v Maďarsku, Šoroša. Čo je pre mňa iba taký ukrytý symbol latentného antisemitizmu. Hej. Ani nie je tak latentné. No tak, antisemitizmu. Ale veď tá občianska spoločnosť, to je jediná istota, že niekto bude kontrolovať tú moc a tá moc potrebuje, politická moc potrebuje kontrolu. A posledná vec, ktorá by mohla byť zásadný význam, je tiež z oblasti science fiction. Kdokoľvek z vás by chcel robiť bagristu, tak prvé, čo ten budúci zamestnávateľ pošle k doktorovi. A nemali by chodiť ľudia, ktorí majú sen o tom, že budú profesionálni politici, aspoň na 40 minút k psychiatrovi a psychologovi? Viete, koľko ľudí podivných sa vyskytuje v špičkovej politike? Pracujem aj v komunálnej. Aj komunálne. Také maličkosti, ktorý sa bude. Pán Káčer, ako nás vidí okolitý svet? Môžete to shodnotiť? Ako vidia oni nás? Ako sa nám darí? Slovensko dneska je vnímané relatívne veľmi pozitívne, pretože v tom kontexte celkového vývoja strednej Európy my sme takým celkom sviežým ostrovčekom, ktorý není úplne... Napriek všetkému, napriek vražde novinára a jeho snúbenice, napriek všetkému hnoju, ktorý sa plaví na nás z Kočnerových SMS-iek a mobilov, napriek tomu všetkému Slovensko vyčnieva pozitívnym spôsobom tu v regióne. Keď sa pozrieme na to, kde dneska je V4, symbolicky, tak to Maďarsko, tých 5 rokov, to bola veľmi zaujímavá skúsenosť, pretože tá krajina sa dopracovala postupne k niečomu takému, čo ja pracovne som nazýval smart autocracy, ako máme smartphone a obyčajný telefón, tak ako máme normálne akože hrubú primitívnu autokraciu, tak potom máme sofistikované spôsoby autokracie, ktoré od toho varenia žaby do mekosti proste sú tak sofistikované a perfekcionalizované, že ani nezbadáte, ako zrazu zistíte, že tá krajina už absolútne slobodná nie je.
A dneska, bohužiaľ, Maďarsko tam je. Myslím si, že dneska je to takmer, by som povedal, plná, plnohodnotná, alebo takmer plnohodnotná múdra autokracia putinovského typu v rámci Európskej únie. Polsko trošku iný prípad, ale som trošku pozitívnejší, pretože v Poliakov má väčšiu vieru v ich nejaký taký dlhodobý strategický rozum, alebo strategický cit, alebo strategickú schopnosť, napriek chybám, ktoré robia. No Česko, to je pre mňa značné sklamanie, pretože naozaj nechápem, a teraz nebudem hovoriť veci, ktoré by som hovoriť nemal, pretože za tých od toho 92. roku, viete, som zažil s týmito predstaviteľmi a politikmi našimi všeličo. Všelijaké tristné príhody, ktoré sa udejú v kuloároch, ktoré sa nehovoria na mikrofón, ktoré sa dejú v pozadí a človek niekedy s hrôzou nechápavo tam sedí a pri tých výmenách. A niekedy, keď tie vyšehradské výmeny za zavretými dverami som počúval, tak ako veľvyslanecov som naozaj občas chuť sa postaviť a povedať a vám všetkým šibe na čisto. A tu musím povedať, že Slovensko aj v tých debatách dokázalo byť konštruktívne. Či už to bol prezident Kiska predtým, ale paradoxne ani ten Pellegrini nebol až taká katastrofa, ako dokázali vyprodukovať, ja neviem, v tandeme Orbán s Moravieckým napríklad. Čiže nechým som si hovoril, že Ježiš zaplať pán Boh ešte aj za toto. A všetko vidíte v živote je relatívne. Ale dneska mňa obrovským optimizmom a hrdosťou naplnilo aj hnutie, ktoré spomína pán Gál absolútne za Slobodné Slovensko. Celý ten proces, ktorý sa spustil, je unikátny, je fantastický, je silný a autentický. Všetky tieto konšpirančné sprostosti, ktoré sa šíria po tých weboch, to je čistá katastrofa. Ale voľba pani prezidentky Čaputovej. Ja som bol prívrženec Roberta Mistríka, osobne ho poznám, myslím si, že to je skvelý človek, ale keď som videl Zuzanu Čaputovú v akcii, akým spôsobom prirodzene komunikuje, ako má v sebe autentičnosť alebo hodnotovú jednoznačnosť, osoba, ktorá nenechá sa vťahovať do tých hlúpých, polarizovaných súbojov v zákopoch, pretože taká dneska je politika, buď si v mojom zákope, alebo keď nie si v mojom zákope, tak dostaneš po papuli, lebo ako je nepripustné, že niekto nechce byť v zákope. A ona ten konflikt prvoplánovo nezobrala, povedala ako, OK, ja rozumiem, že ty ma chceš tiahnuť do zákupu, ja rozumiem tvojmu konfliktu, ale moja pozícia je takáto. A to je pre mňa obraz politiky také, aká by mala byť, neosobná, hodnotovo jasná a vymedzená, ale nie osobne konfrontačná. A čiže tohoto, že sme boli schopní, lebo bohužiaľ, keď sa pozriem na krývajúceho pána prezidenta Zemana s tou paličkou, ale ja hovorím, to je tá palička aj najmenej, ale tie rozhovory, keď si človek vybaví a prečíta si tie svoje poznámky, to dokázali byť katastrofálne, tristné, bolestné veci. Čiže Slovensko dneska, a poviem poslednú poznámku, nedávno som bol, že napriek tomu, že nie som v štátnej službe, som mimo službu, udržiame takú cez Globsec mnoho také paralelnej regionálnej diplomácie. Nedávno som bol u kancelárky Merkelovej s jej zahranično-politickým poradcom, sme sedeli na káve a on, to som mu prekvapený, tak šúcha, bráda hovorí, viete, my sme vás Slovákov asi trochu podcenili. Hovorí, vy asi máte naozaj naviac. Možno, vy naozaj dokážete asi zohrať nejakú zásadnejšiu úlohu v tomto regióne, v tom, aby ten región úplne nedevioval a nedostal sa kamsi. A to isté som počul v septembri na rokovaniach takých diskrétnych aj vo Washingtone a počul som to na viacerých miestach. Či na to máme, uvidíme, neviem, viete, ja som profesionálny, paranoidný skeptik, ale to robím zámerne, viete, neberte to úplne vážne. Ja som provokatér v tomto tak trošku, pretože hovorím, viete, ja vám chcem len ukázať, že ako veci môžu na hovno dopadnúť. A hovorím na to preto, nie že chcem, aby tak na hovno dopadli, ale vám to hovorím, aby sme si dali pozor, aby tak nedopadli. Ja to volám, že mobilizačný pesimizmus. Žijeme v globalizovanom prostredí, v globalizovanom svete. Sme svedkami komercionalizácie kultúry, hodnot. Dnes reálne môže vyhrať voľby niekto, kto má dosť peňazí. Čo má? Dosť peňazí.
Sme slobodní? Sme podľa vás slobodní? Podľa mňa? Ale existuje dvojaký výklad slova sloboda. Ja som zažil ľudí, ktorí zostali slobodní proste vo väzení. Hej. A človek môže byť slobodný aj za veľmi ťaživých podmienok, ale aj tie sú limitované. Tí z vás, ktorí čítali Varlama Šalamova, tak on tam hovorí, zabudni na to, stačí, aby si trpel triznivým hladom, pracoval tvrdo v mraze a nad tebou stál vojak s odistenou zbraňou. A jaká sloboda. Myslíš na jediné, tento deň prežiť a zajtra sa zobudiť. Tak toto nie je náš prípad. Ale stretol som v živote ľudí, ako bol Milan Šimečka a ďalší, ktorí boli aj v tej base slobodní, hej. A o tom, čo je slobodné prostredie, v ktorom žijem, tak to je trošku iná káva. No to sa pýtam, ako to vnímate vy? Vnímate nás dnes tak, že sme slobodní? Mali sme šťastie. Prežívame epizódu, ktorá sa dá charakterizovať ako, že žijeme v slobode. Ale nemáme to vyarendované. Ste načali jednu zásadnú tému a teraz nemyslíte si, že mi šibe a že vám hovorím niečo z príručky z sci-fi. Ale načali ste jednu zásadnú vec. Pretože demokracia je niekedy neviem správne slovenské usporiadanie sa je free choice based on free will. Čiže robím slobodnú voľbu na základe slobodného uváženia alebo slobodnej vôle. A tá sloboda, o ktorej hovoríte, to je práve tá sloboda vôle na základe tej vôle a tej skúsenosti životnej, ktorú mám, teda robím slobodnú voľbu. A to je princíp demokracie. Dneska je to oveľa horšie ako o tých peniazoch, bohužiaľ. Dneska je to o tom, že nastupujú manipulačné metódy slobodnej vôle, ktoré sú mimo predstavivosť vás, pravdepodobne, neviem, možno tu sedí niekto, kto má tú predstavivosť a znalosť, ale zrejme je ich veľmi málo, ale je mimo vašu predstavivosť, garantujem vám to. Venujem sa tomu s veľkou obsesiou posledný rok, dva, pretože metódy kreatívnej manipulácie vôle a výberu sú dneska také, aké tu neboli nikdy, sú vlastnené nie politickými stranami, sú zaplatiteľné tie kapacity, sú na to firmy medzinárodné, ktoré urobia veľmi presnú analýzu. A teraz som sa vrátil z debaty na tú tému Spojených arabských emirátov pred pár dňami, kde jeden z ľudí, keď hovorí, že viete, robil si srandu z Emiráča, že oni vrážajú veľmi veľa peňazí múdro do umelej inteligencie a práve do týchto nových technológií, pretože majú finančné prebytky z ropy a chápu, kam ten svet ide. A on hovorí, viete, ropa budúcnosti sú dáta. A dneska tie dáta, ktoré produkujeme všetky cez sociálne siete, cez používanie smartfónu, to dneska nepoužíva, zanecháva so sebou digitálnu stopu svojho správania bez toho, aby o tom tušil. Analýza tej digitálnej stopy jeho správania ponúka bonanzu sociologických dát, ktoré pri pomoci analyzovania umelou inteligenciou vedia spoločnosť rozseparovať na jednotlivé skupiny, ktoré vedete veľmi presne zacieliť, veľmi presne ovplyvniť. Ja sa profesne venujem marketingu a presne k tomuto smerujem. A to je horší problém ako peniaze. No. Možno ako peniaze a možno ako nejaké otvorené obmedzovanie slobody. Je to skryté obmedzovanie slobody. Presne na to sa pýtam, či to vnímate a že či sa cítite vy slobodný. Viete, ja vám to poviem takto. Ja som tomto absolútny profesionálny paranoik a pamätám si na moju debatu s britským premiérom pred referendom Cameronom. A v Bratislave uvádzal som ho na pódium. Mali sme chvíľku času súkromne onaj. A hovorím mu, pán premiér, viete, čo robíte s tým referendom? Ste si istí, že viete, čo robíte? On takto sedel
a kúka mi do očí a hovorí, samozrejme, že viem, čo robím. Ja nechcem, aby išla Británia z EÚ, ani nepôjde. A ja vás uisťujem, že nebude. Viete, ja len potrebujem si skonsolidovať moju konzervatívnu základňu, lebo všetci mi tam viete do toho pičujú, sú takí euroskepieč, pripáčte. A ja potrebujem umlčať a proste to bude, bude yes vote a tým ja ich mám vymalovaných. A ja to hovorím, viete, ale pozrite sa, čo sa stalo v Holandsku pár mesiacov predtým a referendum o asociačnej dohode s Ukrajinou. Boli tam použité presne tieto manipulačné nástroje, ktoré samozrejme potom boli viditeľné v britskom referende, v amerických voľbách, kdekade ich máme. A on hovorí, viete, a ešte podceňujete ruský záujem, ktorý má dneska investoval obrovské peniaze do mechanizmov hybridnej vojny, informačnej vojny, ktorý urobia všetko preto, aby ste vy odišli z EÚ. Proste Putin urobí všetko preto, aby Británia odišla z EÚ. On sa kúkal na mňa, britský premiér, ktorý má pod sebou britské spravodajské služby, jedný z najkvalitnejších na svete, kúkal sa tak nemohvilku na mňa a hovorí mi, pán vyslanec, není ste vy trochu paranoidní? A dneska sa bavíme o zamlčaných reportoch britských spravodajských služieb, o tom, akým spôsobom. Všetci hovoríte aj v amerických voľbách, že koľko toto pomohlo. Tu sú dva faktory. Prvým, keď napolarizujete spoločnosť, že je rozdelená na čierno-bielo medzi dva tábory, ktoré sú zhruba jedna k jednej rozdelené, vy nepotrebujete vyhrať vojnu tým, že porazíte 49%. Vy potrebujete vyhrať vojnu tým, že otočíte dve kritické percentá. A týmito marketingovými nástrojmi, datovou analytikou a veľmi presne cielenými nástrojmi nepotrebujete otočiť veľa. Vy potrebujete otočiť časť. Ale už sme v histórii zistili, že keď otočíte časť, Hitler ako prevzal moc, Mussolini ako prevzal moc. Niekedy vám k tomu stačí strašne málo. Niekedy sa hovorí, že 15% kritickej masy dokáže uvrhnúť krajinu do autokracie. Čiže dnes to, čo ste otvorili, vy ste teraz otvorili tému, ktorá by stála za samostatnú dvojhodinovú diskusiu o charaktere slobody, demokracie a budúcnosti slobodnej voľby ľudí, pretože sa dopracujeme k tomu, že zistíme, že to je čistá ilúzia, ale keď pôjdeme ďalej touto cestou, a to som ešte len načal, a to je len možno 5% toho ľadovca, ktorý sa pod týmto objavuje, ja z toho mám úprimne veľký strach, musím vám povedať. Belo, cítite sa vy slobodný? On sa v tom vyzná. Čiže nebudem pokračovať tej téme, pretože to je naozaj gigantická téma, ale chcem povedať to, to je s tým Brexitom, to je jak s tým Mečiarom. Vidieť, jak prebieha Brexit, je dostatočné varovanie pre ostatné krajiny Európskej únie, aby sa do takéhoto dobrodružstva nepúšťali. Súhlasíte so mnou? Súhlasím a napriek tomu si myslím, že to je, že ľudia sú niektorí nepoučiteľní. Absolútne, že súhlasím. Tak niektorí sú nepoučiteľní. Včera na narodinovej party som mal takú debatu, podnikateľ, povedal by som si, že môžem samozrejme toto hodinu, sme sa tak hádali, že som myslel, že mu už jednu vylepím. A múdry človek, vzdelaný, cestovaný, bohatý. A vystúp bez tej EU, na čo nám to ja, Stredná Európa je lepšia. Poďme si zaželať niečo. Poďme si zaželať niečo do najbližších 30 rokov. Prešlo 30 rokov od jedného milníka. Poďme si želať, akých 30 rokov nás osobne, aj nás ako spoločnosť, aj nás ako krajinu má čakať. Čo by ste želal tejto krajine, pán Fedorgal? No tak to bude v najlepšom veku za 30 rokov. Skutočne som úprimne prekvapený, že som sa dožil 75, pretože ja fajčím od 13 a popíjam od 14. Jediné, čo si prajem absolútne úprimne, je, aby generácia detí, mojich detí, bola v pohode. Pretože budú žiť v neuveriteľne komplikovanom svete.
čom bude... Ale ešte niečo vám poviem. A toto, viete, ja vyznávam dialog ako úplne principiálnu vec v ľudskom živote. A dialog cez ploty, obzvlášť. Ja si 15 rokov už píšem, až sme sa párkrát stretli s jedným mladým slovenským nacistom. 15 rokov. A on mi úprimne nemá rád liberálov, úprimne nemá rád kapitalizmu, úprimne nemá rád Američanov a tak ďalej, tak ďalej. A raz mi napísal v maili, hovorí, Fedor, neboj sa, to najlepšie z našej civilizácie zostane. Čo bude to najlepšie? Ale to najlepšie je antika, ktorá má už 2000 ročia. To najlepšie je starý a nový zákon. To najlepšie je proste koncept ľudských práv. Proste budú to ľudia usilovať. Podľa môjho, budú sa snažiť zabudnúť, že existoval Platón a Sokrates a Ježiš Kristus a... Rozumieme si? Rozumiem a mám veľké obavy v tomto ohľade. Čo si želáte do najbližších 30 rokov, pán Rastislav Káčer? Čo si ja želám, to je nerelevantné, pretože sa to zcvrkáva na, by som povedal, na úroveň takých osobných prianí a takých úplne skromných, ako veľmi by som povedal, obyčajných takých, že si prajem normálny, obyčajný, kľudný život, aby som sa tešil na druhý deň a mal istotu, že ten deň bude fajn, že ho prežijem v pohode, v láske a takom kľude nejakom. To si prajem a neprajem si nič viac a nepotrebujem k tomu ani veľa peňazí, ani dramaticky veľa ľudí. A jednoducho, také, to je, mám 54 rokov, o 30, 84 rokov. Môj starý otec potiahol do 91, no tak dobre, keby som to zobral ako taký benchmark, tak prečo nie? To by bolo celkom fajn. A čo sa týka toho širšieho kontextu, čo si myslím, že za tých 30 rokov sa môže udiať, ja patrím medzi tých, ktorí, aj dnes je to, čo som povedal predtým, si myslím, že svet za 30 rokov môže prejsť takým zásadným vnútorným vývojom, ktorý redefinuje niektoré veci, ktoré bohužiaľ fungovali 2000 rokov. Dneska dostal som sa k tejto téme kvôli tomu, Belo bude vedieť, lebo môj syn tragicky stratil zrak pred 5 rokmi. Ľudským zanedbaním, cudzím zavinením, nikdy som necítil nenávisť z tohto dôvodu, ale dostalo ma to k tomu, pretože začal som študovať veci, ako otec milujúci, ako on by mohol začať vidieť. A dostalo ma to k výskumu neurologicko-bionickému spojení aj s kybernetikou, bionika a neurovedy sú veľmi úzko spojené. Vidieť bude, zrejme, a nie možno to, dneska tá technológia existuje a každým rokom prudko sa zlepšuje, pretože dneska viete človeku dať schopnosť, že cez kameru, ktorá má lepšie rozlíšenie ako vaše prírodné oko, pošlete senzoricky vnem zraku rovno do mozgu, do zrakového centra a človek, ktorý má zničený očný nerv alebo oko, vidí. A možno vidí lepšie, ako by videl prírodzeným zrakom. Tá technológia je krátkej budúcnosti. V angličtine sa povie upload, download, čiže nasať a vyslať dáta do mozgu sa ukazuje, že je nie až taká zložitá vec. Dá sa to urobiť tak, ako do počítača. Do mozgu pri tomto viete dať vnem, ktorý človek by inak nikdy nezažil, ale pre váš mozog je to absolútne reálny, prežitý vnem. Na základe ktorého si robíte free choice a všetko, ktoré z toho vyplýva. Paradoxne vyvíja sa to ako vojenská technológia, pretože touto technológiou, viete, s prepačením, tuto tam zajdem, nasadím si na hlavu tesnú čapicu a som pilot drónu, ktorý zabíja na druhej strane zemegule s takým reálnym zážitkom, ako keby som tam bol. Pretože mám prenesené všetky senzorické vnemy, nie len zrak, ale aj hmat, čuch, úplne všetko. Ten váš zážitok z toho, že ste tam, je absolútne reálny, ako keby ste tam boli, je nerozlíšiteľný. Do hlavy viete downloadnúť zážitok, ktorý ste nikdy nezažili a vás ovplyvní vo vašom rozhodovacom procese. Ja si myslím, že ak táto technológia sa bude vyvíjať tak dynamicky, ako sa vyvíja, redefinuje človeka, ako ho poznáme, odporúčam si naozaj prečítať Yuvala Haririho, izraelského profesora,
ktorý trošku načrtáva niektoré tieto scenáre a pri pozornom sledovaní týchto technológií, ktoré idú a do ktorých bohužiaľ tento región neinvestuje ani cent, a investujú Izraelci, investuje Čína. A obávam sa, že prídeme do obdobia takej sofistikovanej neslobody, že ľudia ani nebudú tušiť, ako sú neslobodní a mnohí sa stanú proste absolútne bezcennými, pretože v tom svete, ktorý sa blíži mílovými krokmi a veľmi rýchlo zmení svet, ako ho poznáme, redefinuje Ježiša Krista, aj Plota, Platona, aj všetko a bohužiaľ si myslím, že sa tomu absolútne nedá vyhnúť. Není som príležený z toho, ja som dedinčan, viete, pre mňa, keď ste sa pýtali, čo malo pre vás obrovské, pre mňa stačilo ísť k úhronu na ryby, zapaliť si ohník, opäť slaninku alebo špekačky, proste večer si zahrať s bratrancami karty, so starým otcom si vypiť pohár vína, ísť kopať do vinice. Pre mňa to je absolútne uspokojivý život, nepotrebujem viac, ale obávam sa, že 30 rokov, to je taký dlhý čas, bude úplne iný svet. Môžem? A chcel by som sa mýliť. No však sa aj mýlite. Vy ste spomenul dva aspekty existencie proste umelej inteligencie. Prvý, ktorý vášmu synovi vráti zrak, a druhý, ktorý umožní ovládať mašiny na zabíjanie. Táto voľba je pred ľuďmi odjak živa. Pretože ak niečím sa odlišujú ľudia od ostatných živých bytostí, tak to je rozlišovať dobro a zlo. Takže to je prvá námietka k tomu vašemu. A druhá námietka je k tomu vašemu spočíva v tom, že presne tí istí kognitívni vedci a presne tí istí gurúovia umelej inteligencie dneska tvrdia, že nikdy nebude kreatívna. Ak správne rozumiem slovu kreativita, budú to vždycky iba naprogramované stroje. Kreativita je špecifická ľudská vlastnosť. Netrpí s ňou väčšina, ktorá vyhráva voľby, hej? Ale je to špecifická ľudská vlastnosť. Čiže tieto dve veci, ľudská kreativita, ktorá je nenahraditeľná umelou inteligenciou a schopnosť rozlišovať dobro a zlo, mi dávajú nádej. Technická. Nechcem, aby to, čo som povedal, vyznelo zle. Ja som chcem povedať, že svet sa mení tak rýchlo, ako sa ešte historicky nikdy rýchlo nemenil, to je prvá vec. Druhá vec, keď sa svet historicky veľmi rýchlo menil, vždy to prinášalo veľmi turbulentné časy. Tie turbulentné časy vždy priniesli istý typ konfliktu, otázka, a potom sa svet posunul na inú úroveň a posunul sa takmer vždy ďalej, alebo iným spôsobom. Čiže pre mňa dneska otázka, ja nie som v tomto pesimista, ja som privrženec aj technológie, aj využiteľné, aj všetkého. Ja nechcem povedať, že svet sa zmení sa oveľa viac, ako si vieme predstaviť, a kým sa zmení, prídu turbulentné časy, ktoré sú strašne ťažké predvídať, akým spôsobom a čo sa udeje. To je jediná pointa, nechcem byť iba kuvíkom, len to viete, ja som sa tak trošku pousmiel, keď ešte 30 rokov v tomto, čo sa dneska deje, opäť si za 10 rokov smartfónu, čo sa udialo, 30 rokov je hrozne dlhý čas, to je mimo našu, dneska poviem mimo našu predstavivosť 30 rokov. Pred 100 rokmi 30 rokov bolo nič, pred 1500 rokmi 30 rokov bolo absolútne nič, pretože som mal takú diskusiu s priateľom. Si uvedom, že odkypeme, že 150 000 rokov môžeme mapovať vývoj človeka. Od tých 150 000 rokov, keď si pozrieme, koľko sa udialo za 149 000 rokov, je toľko to. To je, keď si urobíte graf, tak je to taký flat line. A tých posledných 1000 je... Posolstvom nádeje, že dokážeme rozlíšiť dobré od zlého, od pána Fedora Gála, by sme sa dnes večer asi s vami rozlúčili. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli na toto podujatie. Ja ďakujem takisto za pozvanie a ďakujem našim dnešným hosťom, organizátorovi toho podujatia, pánovi Belovi Heflerovi. Pánovi Rastislavovi Káčerovi, pánovi Fedorovi Gálovi. Ďakujem pekne za vašu účasť.
kolumnistov a želám vám príjemný večer. Dovidenia.